oni si to vedia ochrániť. Takže ja by som chcel v prvom rade vyzvať zodpovedných, kompetentných ľudí, aby sa predchádzalo škodám, ktoré vznikajú pri povodniach, aby sme sa skorej začali venovať prevencii ako takej, ako následne odstraňovať 100-tisícové škody, ktoré nie sú v možnostiach miest a obcí, aby ich nejakým spôsobom zo svojich rozpočtov vykryli. Takže apelujem na vládu Slovenskej republiky, aby sa zaoberala možnosťou dofinancovania štátneho vodohospodárskeho podniku, aby nakúpili techniku, aby zaplatili ľudí, väčšie množstvo ľudí, ktorí budú sa venovať skôr tej prevencii a aby sme nemuseli odstraňovať následné škody.